Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítam vás pri sledovaní diskusnej relácie na aktuálne témy. Mojím dnešným hosťom je riaditeľka Domu kultúry, pani magistra Anna Straková. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Straková, aký kultúrny program pripravilo mesto pre občanov na najbližšie obdobie? Mesto Čadca a Dom kultúry pripravili pre návštevníkov mesta Čadca a samozrejme aj pre občanov mesta Čadca už tradične na letné mesiace podujatia pod názvom Čačianske kultúrne leto. Našou snahou je spríjemniť všetkým nedeľné popoludnia a prilákať ich do ulíc von pred Dom kultúry. Aké kultúrne podujatia sa chystajú teda v rámci Čačianskeho kultúrneho leta? Čačianske kultúrne leto odštartujeme 24. júna pálením janských ohňov. A toto podujatie, ktoré začína o 19. hodine, bude potom pokračovať disco show s názvom Hurá leto. Ako som už spomínala, všetky kultúrne podujatia v rámci Čačianskeho kultúrneho leta budú bývať v nedeľu. Budú bývať na námestí pred Domom kultúry o 17. hodine. A teda začínajú v nedeľu 26. júna vystúpeniami detského folklórneho súboru Kelčován a folklórneho súboru Kysučan. Ďalšiu nedeľu 2. júla od 18. hodiny sa predstaví program, v programe je Kubánska noc. Je to hudobno-tanečný večer v rytme kubánskej hudby a tanca, počas ktorého sa predstavia kubánske kapely, solo speváci, tanečné show budú, exotické show, čaká na vás piesková pláž, rozmanité súťaže, animácie a množstvo ďalších zaujímavých vystúpení. 3. júla sa predstavia Kysucké talenty. Je to vystúpenie najúspešnejších účastníkov súťaže Kysuce majú talent. 10. júla sa predstavia divákom tanečné zoskupenia Joja a Mažoretky. Je to spoločné vystúpenie súboru moderného tanca Joja a Mažoretiek z Centra voľného času Čadca. V termíne 15. až 17. 7. bude v Čadci 4. kysucké stretnutie trabantistov. S tým, že hlavný program sa uskutoční v sobotu 16. 7. s panilou jazdou mestom Čadca smerom na Starú Bystricu. O 12. to bude privítanie účastníkov primátorom mesta, výstava automobilov a ukončenie bude formou kultúrneho programu, kde vystupí populárna čačianska roková kapela Šramot. V nedeľu 17. júla bude ukončenie tohto 4. kysuckého stretnutia trabantistov v Rakovej na Korcháni. Rovnako ešte na nedeľu sme pripravili na 17. hodinu koncert na želanie. A to na základe anketových lístkov splníme želanie našich občanov a v nedeľnejšom programe bude účinkovať hudobná skupina, ktorú si sami vyberú. 24. júla o 17. hodine vystúpi mnohopočetná hudobná formácia s názvom Balkan Ensemble zo Žiliny, ktorej úlohou je roztancovať aj tých, čo o sebe tvrdia, že sa nevedia hýbať. Takisto populárne podujatie, ktoré má už v našom meste viacročnú tradíciu, je beach volejbal. A tento rok sa bude konať 29. a 30. júla. Veľkej obľúbe sa už dlhšie obdobie počas leta teší premietanie Kino pod hviezdami. A tento rok počas dvoch týždňov to bude od 1. do 14. augusta. Vývrcholením Čačianskeho kultúrneho leta budú Bartolomejské hodové dni, ktoré budú tento rok 3 dni od 26. do 28. augusta. A posledným podujatím v rámci Čačianskeho kultúrneho leta bude rozlúčka s prázdninami,
ktorá bude 2. septembra a bude to diskotéka pod holým nebom. Tieto spomenuté akcie sú, budú prebiehať celý deň alebo sú len pár hodín alebo... Väčšinou sú všetky situované tak, že začínajú o 17. hodine a program bude trvať hodinu až hodinu a pol. Aké je vstupné na tieto akcie? Všetky podujatia sú bezplatné, pretože sa konajú vonku na Matičnom námestí pred Domom kultúry. Určite tieto akcie usporiadať je veľmi, veľmi náročné, preto by ma zaujímalo, kto všetko sa podieľa na príprave týchto podujatí. Ako som už spomínala, pôjde predovšetkým o prezentáciu našich domácich súborov, ktoré pracujú pri Dome kultúry. Takže hlavným organizátorom a sponzorom, dá sa povedať, teda všetky náklady na tieto podujatia znáša mesto a Dom kultúry. Samozrejme, nemôžem zabudnúť aj na nášho jedného veľkého spoluorganizátora, ktorý sa podieľa na organizovaní 3 podujatí. A to je diskotéka to 24. júna, Kubánska noc. A v piatok pred Čačianskými hodami rokový festival, a to je Hurikán klub Čadca. Má mesto pri príprave týchto podujatí aj nejakých partnerov, ktorí pomáhajú finančne, prípadne inou formou nejakej konkrétnej pomoci? Ako som už spomínala, je to predovšetkým mesto a Dom kultúry, ale je to aj pán Likavčan, ktorý nielen organizačne, ale aj finančne zabezpečuje Kubánsku noc, čo je veľmi náročné podujatie, a takisto aj tieto dve diskotéky. Chcem sa spýtať, je záujem zo strany súkromných partnerov pomáhať mestu pri takýchto akciách, alebo ani nie? Viac menej finančne by som nepovedala, ale veľmi oceňujem spoluprácu s čačianskými hudobnými skupinami, ktoré sa aj bezplatne takto radi prezentujú pred domácim publikom. Vyvíja aj mesto, prípadne Dom kultúry, nejaké snahy, ako by prilákali súkromných investorov, aby teda pomohli? Samozrejme, ale väčšinou sa snažíme týchto sponzorov oslovovať na podujatia, ktoré robíme v priebehu roka a ktoré sa konajú vo vnútri v Dome kultúry. Sú to rôzne súťaže, kde zháňame sponzorov na ceny alebo po prípade na zabezpečenie živej kapely a podobne. Môžeme asi povedať, že nájsť dobrého sponzora asi nie je jednoduchá záležitosť. Skutočne nie, ale máme partnerov, ktorí majú ku kultúre v relisťach a väčšinou jednotlivé podujatia, pretože už sa konajú viacero ročníkov, takže práve na tieto svoje, ktoré si vybrali, tak pravidelne každoročne poskytujú nejaké ceny sponzorské, aj finančné, aj vecné. Aby som sa ešte mohol spýtať na váš názor všeobecne, prečo je tak slabý záujem partnerov, sponzorov a takéto kultúrne záležitosti? Myslím si, že kvôli tomu, že nemajú možnosť nejako si to odpočítať z daní alebo nemajú z toho nejaké výhody. Takže viete, v dnešnej dobe finančná situácia je aj u súkromníkov, aj vo všetkých sektoroch veľmi zložitá, a preto aj to zháňanie nejakých sponzorov alebo sponzorovanie kultúrnych podujatí väčšou finančnou sumou je naozaj veľmi ťažké. Napríklad, ešte by ma zaujímalo, či štát vám nemôže troška prispieť viac? Viete, my sme príspevková organizácia mesta, takže gro financovania spadá na plecia mesta Čadca, čo teda mesto sa snaží poskytnúť na kultúru skutočne čo najviac finančných prostriedkov. Takže my sa snažíme od štátu získať financie len formou nejakých grantov. A tento rok je situácia naozaj veľmi zlá aj v tomto smere, pretože čo sme podali projekty, tak už podali sme ich tento rok 9 pre súbory.
a na podujatia, ktorých sa zúčastnia. Už doteraz prišlo, že 4 projekty sú zamietnuté, 5 čakáme, sú zatiaľ v štádiu riešenia. A čo je veľmi zložité, že doteraz sme značný zdroj príjmu mali z kultúrnych poukazov. To znamená, že ministerstvo kultúry poskytovalo kultúrne poukazy základným a stredným školám, ktoré sa mohli potom zúčastniť na základe týchto kultúrnych poukazov na kultúrnych podujatiach, ktoré organizujeme v Dome kultúry. Tento rok, hoci už je koniec školského roka, kultúrne poukazy zatiaľ nie sú v obehu. A keďže podľa skúseností z minulých rokov vieme, že platnosť poukazov končí zhruba v polovičke novembra, lebo potom to treba zúčtovať. Po prázdninách už bude skutočne veľmi malý čas na to, aby mohli žiaci a študenti plnohodnotne tieto poukazy využiť a aby sme si teda aj my zlepšili náš finančný príjem. Kde sa stala chyba, že nie sú kultúrne poukazy? Myslím si, že je to spôsobené celkovou nepriaznivou finančnou situáciou aj v našom štáte a zrejme aj ministerstvo kultúry kalkuluje s tým, ako čo najviac ušetriť. A keďže doteraz už sú prázdniny, kultúrne poukazy ešte neboli distribuované ani na školy počas leta. Viete, že deti sú rozlezené a aj viac menej vo všetkých kultúrnych ustanovizniach sú letné prázdniny, takže tieto poukazy sa budú dať len veľmi málo využiť. Takže zrejme šetríme aj tu. Tak relatívne môže nastať situácia, že tieto poukazy ani vôbec neprídu. To snad nie, pretože na stránkach ministerstva kultúry je oznam, že kultúrne poukazy budú distribuované počas tohto mesiaca júna, takže verím, že sa dostanú na všetky školy a v septembri, keď začne školský rok, tak budeme musieť vyvinúť veľké úsilie, aby sme pripravili čo najviac podujatí, ktoré musia byť výchovne zamerané, nielen kultúrne, ale aj výchovne. A aby sme ich mohli poskytnúť či už základným školám alebo stredným školám, aby sme čo najviac týchto kultúrnych poukazov získali. Je zo strany študentov a žiakov záujem o tieto kultúrne poukazy? Samozrejme, je veľký záujem. Využívajú ich aj na kino. Jeden poukaz je vždy určený na návštevu kina. Ostatné sú na, ako som spomínala, kultúrno-výchovné podujatia. V veľkej obľúbe sa tešia výchovné koncerty, divadelné podujatia. Každoročne v jeseni pripravujeme festival pod názvom Divadlo deťom. No ale bolo by bývalo vhodnejšie, keby sme ich boli mohli použiť napríklad už na Palárikovú Rakovú a iné podujatia, ktoré sa konali začiatkom roka. Chcem sa spýtať, tieto kultúrne poukazy platia v každom kine, v každom divadle alebo na každú kultúrnu akciu? Platia na území celej republiky, ale na podujatia, ktoré sú presne špecifikované a musia byť vopred mesiac uverejnené na webovej stránke ministerstva kultúry. Ministerstvo kultúry schváli, či toto podujatie je vhodné na vyberanie kultúrnych poukazov a až po schválení potom môžeme tieto poukazy vyberať na to podujatie, ktoré je na tej webovej stránke zverejnené. Prejdeme k ďalšej téme. To je Bartolomejský jarmok a Druhotománia, ktoré sú veľmi významné akcie. Ste spomínali, že sú rozdelené do 3 dní. Tak keby ste nám mohli popísať, aký je harmonogram každého dňa? Bartolomejský jarmok a Druhotománia sú sviatkom mesta, pretože sa konajú, je to výročný jarmok patrona mesta svätého Bartolomeja. Tento rok sa budú konať 26. až 28. augusta. To znamená piatok, sobotu, nedeľu.
V piatok od 15. hodiny na Matičnom námestí pred Domom kultúry bude zábavný program určený deťom a večer, vo večerných hodinách sa uskutoční rokový večer. Je to koncert čačianskych rokových kapiel. Vystúpi napríklad kapela Koma, Tri groše, Haluzotvoristika, Veľa hodín, Helenine oči a mnohé ďalšie. V sobotu 27. augusta bude to už 7. ročník turistického pochodu po drotárskych chodníkoch, ktorý začína o 8.30 znova na Matičnom námestí. A potom je to už takisto s viacročnou tradíciou hokejbalový turnaj o pohár primátora mesta. O 11.30 bude slávnostný sprievod mestom, je to pozvanie na Bartolomejský hodový jarmok. O 12. hodine to bude otvorenie festivalu a jarmoku. Bude to pozdrav a privítanie primátorom mesta, odovzdanie tradičných remeselných výrobkov od predstaviteľov remeselných cechov a mnoho ďalších podujatí. Novinkou tento rok, ktorú by sme chceli zaviesť, bude program na dvoch miestach, a to tradične na Matičnom námestí, ale aj na námestí Slobody, to znamená pred Mestským domom, kde sa predstavia napríklad od orchester ľudových nástrojov, dýchové hudby z partnerských miest a mnohí ďalší. V sobotu ešte bude prehliadka kysuckých krojov, vystúpi ťažká muzika Terchova, Brilliant Orchester Milana Olšiaka a podvečer Hanna a Peter Ulrichovci a Javory. Hlavný program bude v nedeľu, ktorý začne 9. hodinou slávnostnou svätou omšou. V programe potom vystúpia naše súbory folklórne, a to o 11. Kelčovan, Kysučan, Kuk. Programy zo Živca, budú to folklórne súbory z Valašského Medziríči, z Torune, a o 17. hodine to bude Zlatá dychovka s ľudovou veselicou. Promenátne koncerty dýchových hudieb začnú od 12. hodiny a budú zhruba do 16. hodiny. A ako som už spomínala, okrem dýchových hudieb z partnerských miest Živiec a Valašské Medziríči sa predstaví aj dýchová hudba z Kysuckého Nového mesta. Samozrejme, ako na každých hodoch, nesmú chýbať tradičné remeselné trhy, ktoré budú i tento rok na Palarikovej ulici aj na Matičnom námestí, hodové lunaparky, ktoré budú v športovom areáli, a je to množstvo ďalších sprievodných podujatí. Kde sa môžu občania dozvedieť viac o všetkých týchto akciách, ktoré budú prebiehať? Všetky tieto podujatia budú zverejnené na samostatných plagátoch, ktoré už pripravujeme. Čačianske kultúrne leto plagát je už v tlači a bude sa distribuovať v najbližších dňoch tohto týždňa. Samozrejme na všetkých výletných miestach, priamo v Dome kultúry, a budú pripravené aj malé plagátiky, ktoré si budú môcť návštevníci a záujemcovia o tieto podujatia odniesť, ktoré budú vo foaje Domu kultúry a v informačnej kancelárii mesta Čadca. Aký bol ohlas občanov na podujatia, ktoré už prebehli v tomto roku? Myslím si, že sme uskutočnili v prvom pol roku množstvo veľmi úspešných podujatí, či už to boli profesionálne súbory, divadlá, hudobné vystúpenia, o čom svedčí vždy vypredaná veľká sála, to znamená sála, ktorá má kapacitu 420 miest, ale samozrejme i vystúpenia našich súborov, rôzne súťaže, ktoré sú viac menej zamerané na detského diváka. Či to bol fašiangový ples masiek detských, alebo súťaž Kysuce majú talent. Vždy je dosť malých i veľkých divákov. Takže môžeme povedať, že záujem zo strany ľudí o kultúru stále je.
Samozrejme, záleží to však v mnohých prípadoch aj od momentálnej finančnej situácie obyvateľov a návštevníkov kultúrnych podujatí. Ale pýtam sa hlavne preto, pretože v poslednej dobe sa všeobecne sleduje trend, že ľudia väčšinu času strávia buď pri počítači, pri televízii, tak preto ma zaujímalo teda, že či ešte vlastne je o kultúru záujem. Myslím si, že v našom meste máme množstvo ľudí, ktorí navštevujú pravidelne kultúrne podujatia. Potešiteľné je, že sú to aj deti a tínedžeri. A ešte veľkou výhodou je, že Dom kultúry má množstvo vlastných súborov, ktoré navštevujú deti od predškolského veku až po skutočne dospelých. Stretávajú sa v Dome kultúry 2-3 krát do týždňa, takže Dom kultúry je neustále plný. My skôr máme problém nájsť voľný priestor. Áno, čiastočne ste načrtli aj moju ďalšiu otázku. A to je, pri Dome kultúry pôsobí viacero súborov. Aké úspechy dosiahli v poslednom čase? Tých úspechov je skutočne veľmi veľa. Len tak námatkovo z posledného obdobia môžem spomenúť KUK, čo je Kysucký umelecký kolektív, sa zúčastnil v uplynulých dňoch na krajskej súťaži v Liptovskom Mikuláši, z ktorej postupuje na celoslovenskú súťaž tvorivých choreografií. Detský folklórny súbor Kelčován vystúpil na 12. národopisných slávnostiach v Prahe, niekoľkokrát v Rožňove pod Radhoštem, napríklad na tradičných pastierských slávnostiach, kde za každým získal obdiv divákov. Detský divadelný súbor Eva získal prvé miesto v krajskej súťaži divadiel poézia detských kolektívov Vajanského Martin. Pozoruhodné úspechy v poslednom období zaznamenáva aj divadelný súbor Janka Palarika, ktorý zvíťazil v Námestove, vystúpil v Trnave, v Majcichove a v mnohých ďalších mestách, nielen v regióne, ale aj na Slovensku. Zaujímalo by ma, či je zo strany mladých záujem účinkovať v týchto súboroch? Všetky súbory, ktoré pracujú pri Dome kultúry, pravidelne robia výber do svojich radov a podľa toho, ako to sledujem, tak myslím si, že prichádza množstvo mladých, nových ľudí, ktorí chcú pracovať. Po prípade neplánuje sa do budúcna vytvoriť ešte nejaký nový súbor? Zatiaľ sme v štádiu príprav, ale mojou veľkou snahou je obnoviť detský spevácky zbor Kysuca. Momentálne máme prísľub od učiteľov základných umeleckých škôl, hlavne zo Zúšky Jozefa Potočiara, kde máme prísľub, že urobia výber detí, ktoré navštevujú túto Zúšku a skúsime obnoviť tento detský spevácky zbor. Obsah dnešnej relácie je na konci. Ja ďakujem môjmu dnešnému hosťovi, pani magistre Ani Strakovej, že prijala moje pozvanie. A vám, televízni diváci, ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Dovidenia. Dovidenia.